Sika PUT8. Vysokoflexibilný systém na balkóny a lodžie bez použitia tesniacich pások. Vhodný aj pri ponechaní pôvodnej pevne držiacej dlažby pri rekonštrukciách. Nosnú konštrukciu očistíme, výstuž zbavíme korózie a opravíme prípadné poškodenia. Najskôr aplikujeme dvojitý ochranný náter na výstuž, pokračujeme adhézným mostíkom a nakoniec systémom čerstvý do čerstvého aplikujeme opravnú maltu v potrebnej hrúbke. Pozdĺž steny ako oddeľovací pás použijeme bežný fasádny polystyrén s hrúbkou 10 mm a na čelo balkónovej dosky pripevníme debnenie. Podklad dôkladne navlhčíme, na mierne vlhký povrch nanesieme cementový adhézny mostík. Následne systémom čerstvý do čerstvého nanesieme spádový cementový rýchlo tuhnúci poter. Ten zarovnáme do spádu 1,5 až 2%. Minimálna hrúbka poteru v čele balkóna by mala byť aspoň 10 mm alebo v závislosti od použitej spádovej hmoty. Po obvode spádového poteru zhotovíme polodrážku na osadenie odkvapového profilu. Z čela balkóna odstránime debnenie, hrany vystužíme rohovými a odkvapovými profilmi s integrovanou výstužnou mriežkou a nanesieme finálnu omietku. Postupujeme rovnako ako pri zateplovaní. Profily najskôr nameriame ako celú zostavu a uložíme ich na okraj konštrukcie. Začneme rohmi, ktoré osadíme do vopred pripravenej polodrážky. Aby sme dosiahli zarovnanie celej zostavy, pomôžeme si natiahnutou murárskou šnúrou. Profily montujeme tak, aby medzi jednotlivými segmentami ostala dilatačná medzera minimálne 4 mm. Dbáme na riadne a rovné uloženie profilu. Cez montážne otvory urobíme značky. Následne profily dočasne odoberieme, aby sme získali prístup k podkladu. V označených miestach vyvrtame otvory a do pripravených otvorov osadíme rozperky podľa typu povrchu a požiadaviek na kotvenie. Do polodrážky nanesieme hydroizolačnú hmotu. Následne profily osádzame priamo do čerstvo nanesenej hydroizolačnej hmoty a pevne ich fixujeme na určených miestach pomocou skrutiek alebo natlkacích kotiev. Na profily osadené pri fasáde nasadíme ukončovaciu PVC koncovku. Jednotlivé segmenty spojíme spojkami. Na vrchnú spojku nanesieme trvalo pružný tmel, osadíme ju na čelo profilu a zafixujeme ju klampiarskými kliešťami. Na spodnú spojku tiež nanesieme trvalo pružný tmel a zatlačíme ju tak, aby dosadla na svoje miesto. Prvú vrstvu hydroizolácie nanesieme celoplošne na cementový podklad pomocou zubového hladidla s ozubením 6x6 mm bez použitia tesniacich pások, ktorá by mala mať hrúbku aspoň 2 mm. Hneď ako je prvá hydroizolačná vrstva pochôdzna po cca 12 až 24 hodinách v závislosti od poveternostných podmienok, nanesieme druhú lepiacu vrstvu zubovým hladidlom s ozubením 4x4 mm. Lepiacu hmotu nanesieme aj na dlažbu. Dlažbu kladieme do čerstvo nanesenej lepiacej vrstvy tak, aby jej spodná strana bola celoplošne pokrytá lepiacou hmotou. Do oblasti drenážnych otvorov v profile osadíme oddeľovací povrazec. Všetky škáry v dlažbe vyplníme trvalo pružným polyuretánovým tmelom. Po nanesení tmelu nanesieme zahladzovací prostriedok na vytvorenie pekného finálneho vzhľadu. Pomocou vhodného nástroja stiahneme prebytočný tmel a zároveň vytvoríme čistý a rovnomerný povrch škáry. V mieste styku dlažby a sokla vytvoríme trvalo pružný spoj pomocou oddeľovacieho povrazca, ktorý následne pretmelíme polyuretánovým tmelom. Odporúčaná hrúbka dlažby v systéme je minimálne 8 mm a šírka škáry je minimálne 5 mm. Po osadení zábradlia systém Sika PUT8 spoľahlivo odoláva aj extrémnym poveternostným vplyvom a zabezpečuje dlhodobú ochranu balkóna alebo lodžie. Pred zhotovením tohto riešenia odporúčame preštudovať údaje uvedené v produktových listoch.